Zdravím přátelé, tak dnešní díl bude v podstatě iba o žalúziách. Máme neskutečný progres, žalúzie máme namontované. Jak to celé začalo a jak to dopadlo, vám ukážem. Čo sa týka žalúzií, použil som žalúzie úplne stejné, ako máme u nás na dome. S jediným rozdielom, že na dome používam ovládanie Somfy, kde môžem v podstate centrálne ovládať všetky žalúzie alebo každú zvlášť. Kdežto na Tiny Houseu budem používať iba tlačítkové ovládanie, manuálne. To znamená, že je to taková tá levnejšia varianta. Tak, čo dodať? Ja som z toho nadšený a som zvedavý, čo na to poviete vy. Tak, nech sa páči. Takže nám prišli žalúzie, že áno? Tak my sa na to teraz pozrieme, rozbalíme to a idem na to, že? Taky sa tešíte jak ja? My sa vždycky tešíme. Jo, a diváci takisto samozrejme, že?
ešte krátka informácia. A čo skoro sa blížime k finále prvej fáze, to znamená, že nám už budú chýbať iba technológie. Nicméně sme tesne pred malovaním, to znamená, že už brzy a čoskoro bude kompletný zoznam materiálu, ktorý som spotreboval na stavbu celého tohto tiny houseu. No a moja otázka znie, a potreboval by som radu od vás, čo si za to pýtať. Projektová dokumentace, včetne kompletného seznamu materiálu. Vaše návrhy napíšte do komentárov a ja sa skúsim podľa toho zariadiť. Dík.